sa tu vynoril z tej prilby. No čo povedať, máme teraz na test novinku Kawasaki Z900, aj keď v označení má napísané Z900, je to vlastne taký maskovaný liter, lebo základ toho motocykla, no základ motor bol prebraný z modelu Z1000, len tým, že bolo zmenšené vrtanie, tak bol zmenšený objem na 250 kubíkov. Tuto hlavným plusom tej motorky je nový rám, na ktorom sa vývojárom podarilo znížiť až 13 kg, vďaka čomu tá motorka je teraz oveľa lepšie ovládateľná ako tá predošlá Z800, ktorú tento model nahradil v ponuke. Prvé kilometre, ktoré som s tou motorkou absolvoval, presne splnili moje očakávanie. To bez zbytočnej elektroniky motorka, vystačí si v podstate len s tým povinným ABS-kom, žiadna trakcia, režimy motora. Je to o tej zábave, priama odozva na plyn, spojka je nádherná, ako to ešte dobre tu urobené, že je tu nejaký asistent spojky, ktorý pomáha dotláčať spojku pri akcelerácii. Je to taký môj favorit tejto sezóny, čierny kôň, lebo fakt jazdnými vlastnosťami je to zábava, človek v podstate nič viac nepotrebuje. 125 koní, ktoré sa krásne plynulo dávkujú, neprekvapia, keď aj koleso prešmykne, trošku sa uberá plyna. Fakt zábavná motorka za super cenu. Cena 8890 za takúto motorku, myslím, že je výborná. Model je verzia Performance. Tá má naviac koncovku výfuku akrapovú, malý plexištít, kryt sedadla, no krovku na miesto sedadla spolujazdca a nejaký tankpad. Je to tak efektnejšie, to vyzerá. Z výfuku sa nedá vybrať, že nejaký rámus to veľký nerobí, ale je krásny, decentný. Čo týka výbavy, tak v podstate tie komponenty podvozku sú Z800, je tu perfektná predná upside down vidlica. Na rozdiel od litrového modelu nemá radiálne štvorpiestiky, ale klasické, ale brzdí to úžasne. Na to, že to má ešte len 150 km, keď som si tú motorku bral, to ešte nie je sadnuté, ale brzdí to nádherne. Vzadu je taká horizontálne umiestnený tlmič, k tomu bych mal možno trochu výhradu, je aj keď na všetkých sa dá nastaviť aj predpätie, aj odskok, útlm, tak tu je asi nastavený momentálne na väčšiu váhu, na nejakých 120 kg a pri mojich 75 asi budem musieť trošku zmekčiť pružinu, lebo cítiť na nerovnostiach trochu rázy dáva do pozadia. To je taká jediná možno drobná výhrada, ale za to ten podvozok je nastavený športovo, čo vlastne k tejto motorke je najlepšie, lebo je to taký športový naháč, aby sa človek išiel po obede na ňom odreagovať, vyblázniť a prísť domov v pohode.